Aj keď na Slovensku aktuálne rezonujú najbližšie voľby prezidenta, k volebným urnám v tomto roku prídeme hneď niekoľkokrát. Momentálne sme približne 100 dní pred voľbami do Európskeho parlamentu. Podľa tradične nízkej volebnej účasti sa ukazuje, že Slováci stále podceňujú ich význam. Voľby do Európskeho parlamentu, kam Slovensko vyšle na 5 rokov svojich 13 poslancov, sa u nás budú konať 24. mája. Za účelom vyššej propagácie týchto volieb zorganizovala informačná kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku pracovnú cestu 20 novinárov z rôznych tunajších médií. Rozpočet na kampanie je 200 000 eur, čo v prepočte na jedného obyvateľa Európskej únie predstavuje 3 centy. V čom bude spočívať? Pôjde hlavne zo strany našej informačnej kancelárie o organizovanie rôznych besied aj s poslancami Európskeho parlamentu, s kandidátmi, s rôznymi politickými predstaviteľmi, so zástupcami mimovládneho sektora a aj spolupráce s inými organizáciami. Usporiadame množstvo naozaj besied, debát, rôznych konferencií na rôzne témy, ktorými sa dnes Európsky parlament zaoberá a ktoré rezonujú v tom každodennom živote. Počas trojdňového programu v Európskom parlamente v Bruseli sa novinári stretli napríklad s veľvyslancom Slovenska pri Európskej únii Ivanom Korčokom či v Belgicku etablovanými spravodajcami. Viaceré stretnutia však boli venované diskusiám so súčasnými poslancami. Tí zdôrazňujú potrebu volieb sa jednoznačne zúčastniť. Tieto voľby budú ešte o to dôležitejšie, že je rozbehnutý proces vytvárania európskeho superštátu, Spojené štáty európske, ktoré prakticky avizovali tak členovia Európskej komisie, aj potvrdili to niektorí naši vysokí predstavitelia, že o týchto veciach sa rokuje. A práve toto volebné obdobie má dať silným politickým stranám, ktoré sú zoskupené v Európskej ľudovej strane a európskych socialistov, mandát na to, aby pokračovali vo vytvorení tohto štátu, superštátu. Je potrebné, aby občania vnímali, že z Európskej únie mnohé tie direktívy, nariadenia, rôzne texty, deklarácie sa týkajú aj dennodenného života Slovákov. Čiže oni majú možnosť ovplyvniť svojou účasťou tvár Európskej únie doslova cez svojich europoslancov. Rozpočet, ktorý Európska únia rozdeľuje pre Slovákov, je veľmi pozitívny, pretože sme krajina, ktorá viac čerpe finančných prostriedkov, ako dávame pre nové finančné obdobie, ktoré práve začíname od roku 2014 do 2020. Slovensko dostane 13,5 miliardy eur a veľká časť týchto peňazí ide práve na rozvoj regionov a podľa najnovších práv o viac ako 4 miliard budú rozhodovať práve starostovia a župani, takže dostane sa do každej jednej obci na rozvoj a toto ľudia by mali pocítiť. Tie veci, ktoré sa rozhodujú v Bruseli, ktoré schvaľujeme my v Európskom parlamente, tak sú pre ľudí veľmi dôležité a týkajú sa často ich každodenného života. Európsky parlament, ktorý vzíde po voľbách v máji, bude určite s iným zložením, ako je terajší. V súčasnosti v ňom sedí 7 politických skupín aj nezávislí poslanci. Napriek rastúcemu euroskepticizmu, vplyv Európskej únie na svetovej politickej scéne stále rastie. Zapojiť sa do rozhodovacieho procesu môžeme prostredníctvom volieb všetci.